Dievčatá a ženy z kežmarského okresu sú dôkazom toho, že tradícia pestovania vzťahu k umeleckému slovu sa stále zachováva. Potvrdila to aj tohtoročná hojná účasť na festivale umeleckého prednesu v poézii a próze žien Vancovej Lomnička. Festival pomenovaný po známej slovenskej spisovateľke Terézii Vancovej, ktorá určitú časť života prežila v spišskej dedinke Lomnička, organizuje Únia žien Slovenska už po 41. krát. Obvodné kolo festivalu prebehlo v našom meste 26. marca v priestoroch Mestského kultúrneho strediska. Súťažiace sú rozdelené do dvoch kategórií. Od 16 do 25 rokov, to je prvá kategória, a potom sú ženy nad 25 rokov. Cieľom súťaže je umeleckým slovom pestovať lásku k žene a spojiť mladosť so skúsenosťami staršej generácie. Festival má celoslovenskú pôsobnosť s postupovými kolami. Obsahové zameranie nie je určené, hodnotí sa objavnosť textov a úroveň umeleckého prednesu. Práve tam je ten výber dôležitý. Výber, že čo si vyberú, no a aký vzťah majú k tomu, ako to vedia precítiť. To je dôležité, že ako to podajú. Prvenstvo 41. ročníka obvodného kola získala v prvej kategórii Barloková Zuzana, na druhom mieste sa umiestnila Katarína Vartášová a na treťom Alžbeta Brčiaková. V druhej kategórii si prvenstvo svojim prednesom vybojovala Drahomíra Jurášková, druhé miesto patrilo Helene Pivovarovej a tretie Darine Cvekovej. Víťazky regionálnych kôl postupujú na krajské kolo súťaže. 41. ročník festivalu Vancovej Lomnička ukončí finálové kolo v Banskej Bystrici 18. a 19. apríla 2008.